správne, tak fotky správne. Poďakuj svojim učiteľom, ak od nich dobre veci vieš, ak viac životu rozumieš, ak naznačili smer, ako ďalej ísť, ak pomohli obrátiť tvoj ďalší list. Poďakujme si navzájom za spoluprácu, čas a vydolujme z prázdny veľa krás. Už dovidenia, milá škola, do prírody nás letovolá. Po tvorčku zvena svieža vonka, čo na skalkách sa hrá až dolka. Na briežoch vábi planá hruška, rozváňa materina dúška a vetri dnes je piesen spola. Už dovidenia, milá škola. Milí žiaci, milí hostia, dovolte mi, aby som vás privítal na slávnostnom ukončení školského roku 2015-2016. Dovolte mi, aby som privítal primátora mesta Dobšina, pána Jána Slováka. Pána vedúci školského úradu, pána Vyberovu. Vážený pán primátor, vážení rodičia, milé kolegyne, kolegovia, dovolte aj mne vás privítať na tomto dnešnom slávnostnom dni, keď končíme školský rok 2015-2016. Nastal deň zúčtovania, ako sa povie, to znamená, že všetci za vašu celoročnú prácu dnes budete ohodnotení, nie finančne, ale známkou. Ja si myslím, že odvedli ste kus poctivej práce, za čo vám patrí poďakovanie. Myslím si, že najviac sa na tento deň teší naši prváci, ktorí dnes preberú prvé svoje oficiálne vysvedčenie a dúfam, že budú mať s ňou obrovskú radosť. Posledné vysvedčenie na tejto pôde našej školy si preberú naši končiaci žiaci, ktorí končia povinnú školskú dochádzku a odchádzajú na ďalšie štúdium. Ja im prajem na tomto štúdiu, aby sa im darilo, aby si tie predsavzatia, ktoré si predsavzali a majú sny, aby sa im to naplnilo a všetko, aby sa im naplnilo a splnilo tak, ako si predsavzali. Odchádzajú od nás aj žiaci z 5. ročníka, ktorí sa rozhodli študovať na 8-ročnom gymnáziu. Ja im takisto prajem, aj keď neveľmi som rád, že odišli, pretože sú to žiaci, ktorí mohli aj u nás študovať. No a keď sa tak rozhodli, tak sa rozhodli, takže prajem im, aby študovali a teda takisto mali radosť z toho, že tam pôjdu. Ja vám všetkým prajem príjemné prežitie, prázdnin, veľa slnka, veľa vody. Vážené kolegyne, kolegovia, vám prajem príjemné prežitú dovolenku, oddychnúť po týchto náročných 10 mesiacov, ktoré sme tu spolu prežili. Mám ešte jednu takú povinnosť rozlúčiť sa s pánom Sakinom, ktorý u nás končí z projektu Teach for Slovakia, bol u nás 2 roky, že si ho poznáte. Takže ja mu ďakujem za jeho odvedenú prácu, ktorú tu u nás robil. Takže ešte raz, prajem vám všetkým, teda aj vám, ale aj nám, príjemnú prežitú vám prázdniny, pedagogickým pracovníkom, samozrejme aj hospodárskym pracovníkom, na nič som nezabudol. Paniam kuchárkam a upratovačkám, ktoré sa starajú o chod školy, samozrejme aj pán školník, ktorý tu je, pán údržbár, prajem vám takisto príjemné prežitie tejto dovolenky. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujem pánu Jutilovi. Teraz poprosím pána primátora o pár slov. Ďakujem. Vážení prítomní, milí žiaci, v prvom rade by som z tohto miesta rád poďakoval všetkým pedagogickým a nepedagogickým pracovníkom školy za to, že zdraví prežili ďalší rok a dúfam, že sa tešia na ten ďalší a
prajem im pekné dovolenky, aby si oddychli a nabrali nových síl, ktoré im treba pri tejto dôležitej práci. Vám žiakom, čo povedať, veľa toho kecať asi netreba, hlavne bez prúserov, zdraví a v celku plných zážitkov, aby sme sa tu opäť stretli v novom školskom roku, takže hurá na prázdniny. Teraz ako každý rok na konfliktorského roka pristúpime k odmenovaniu žiakov za ich reprezentáciu našej školy, kde sa chcem najprv poďakovať rade rodičov, ktorá prispela na tieto ceny. No a samozrejme ocenujú žiaci, tí, ktorí majú zaplatený tento poplatok.